Ahojte, po krátkej pauze sa vidíme opäť. Prinášame vám medzinárodné vojenské cvičenie Slovak Shield 2024. Poďte sa pozrieť, ako prebiehalo. Cvičenie Slovenský štít 2024 je 9. cvičením sérii cvičení Slovenský štít, ktoré sa konajú od roku 2015. Tento rok je to veliteľsko-štábne cvičenie, zamerané na precvičenie 2. mechanizovanej brigády v plánovaní a riadení boja, zaradenej do mnohonárodnej divízie na obranu Slovenskej republiky. Cvičenie je plánované z úrovne veliteľstva pozemných síl. Novinkou je, že spoločné operačné veliteľstvo z Banskej Bystrice je nasadené v pozícii veliteľstva mnohonárodnej divízie. Cvičenia sa zúčastňuje 5 štátov, z toho 4 sú aliančné. Sme potešení aj účastňou partnerského štátu z Gruzínska a súčasťou cvičenia sú aj experti z Ministerstva vnútra, ktorých úlohou bolo podieľať sa na spolupráci pri zabezpečení územia Slovenskej republiky pri vedení obrannej činnosti. Čo sa snažíme precvičiť na cvičení je okrem iných prvkov, tých zásadných plánovania a riadenia mechanizovanej brigády, je nasadenie v improvizovanom prostredí infraštruktúry kombinovaným spôsobom, to znamená, že sa využívajú technológie, ktoré sú bežne nasadené na hlavných miestach velenia v teréne, tak aby bolo možné kombinovať a využívať ochranné vlastnosti stavieb a tým maskovať činnosť veliteľstva mechanizovanej brigády. Veliteľstvo 2. mechanizovanej brigády sa nachádza na svojom hlavnom mieste velenia, ktoré je rozvinuté v poľných podmienkach. Z pohľadu požiadaviek súčasného boja veliteľstvo 2. brigády vybudovalo aj klamné miesto velenia, ktoré sa nachádza niekoľko kilometrov od tohto miesta velenia. Samotné miesto velenia pozostáva z kľúčových častí. Na jednej strane je to tzv. Tá bojová časť, kde sú kľúčovými časťami samotné taktické operačné centrum, spravodajské centrum, plánovacie centrum, pracovisko veliteľa brigády a pracovisko náčelníka štábu. Pre potreby odpočinku príslušníkov brigády je vybudovaná tzv. Tylová časť, kde sú poskytované služby pre odpočinok a podmienky pre život v poli. Koncepcia budovania tohto miesta velenia je, aby bolo čo najviac mobilné. Snažím sa vyhnúť pevným stavbám, stanom, a samotné aj taktické miesto velenia, aj ostatné prvky sú tzv. Na kolesách, aby bolo zabezpečené rýchle opustenie zaujatého priestoru. Všetci dobre vieme, že súčasné boisko a používanie nových technológií, či už je to dronov alebo ostatných prostriedkov na odhalenie rozmiestnenia jednotiek, si vyžaduje spôsobilosť rýchle zmeny miesta, kde aj 2. mechanizovaná brigáda má pripravené záložné miesto velenia. From this forward command post, we can plan and we can conduct the operation. And a small command post created to follow the forces during the combat. You will see an operations cell and fire cell and a communications area. Inside the command post now here you have my staff working. You have the operations and intelligence cell, where this is the real core of the command post. This is the people that guiding orders to the companies and also receiving from the brigade level. In this other cell you have the fire cell, where all the support to the companies is provided, and this one is the staff that is manning with the communications. Ramena!
Tieto priestory som zvolil pre príslušníkov veliteľstva brigády, aby sa skutočne čo najviac podobali reálnym podmienkam. Tak hneď prvé máte možnosť vidieť stanovište dozorného hlavného miesta velenia a pripravené priestory pre spanie jednotlivých príslušníkov, či už pre nočnú alebo pre dennú smenu. Celé hlavné miesto velenia je po obvode zabezpečené fyzickou ochranou, ako aj hlavné miesto velenia je vybavené modernými prostriedkami, a to sú rôzne infražiariče, ktoré zachytávajú pohyb, ako aj otrasové čídla. Prichádzame do samotného jadra, kde sa nachádza takticko-operačné centrum, jednotlivé pracoviska príslušníkov štábu. Hneď tohoto druhého miesto, alebo druhé pracovisko, vidíte tu stav strážneho, ktorého úlohou je preverovať oprávnenosť vstupu do týchto priestorov. Hneď táto prvá miestnosť je pracovisko alebo spravodajské stredisko, kde pracujú príslušníci prieskumných a spravodajských odborností, ktorých úlohou je najmä pripravovať, sledovať činnosť potenciálneho nepriateľa, pripravovať varianty jeho nasadenia, jeho vlastných síl, vyhodnocovať terén. Ďalšie miesto je vojenský povedaná tzv. Plánovačka alebo oddelenie plánovania G3, čo je operačné oddelenie, príslušníci za G4, čo sú logisti, nachádza sa tu medic. Ich úlohou najmä plánovať použitie vlastných jednotiek, lebo napriek tomu, keď sme v operáciách a vedieme boj, tak už zároveň sa pripravíme na ďalšie možné eventuality. Samotné srdce miesta velenia je operačné centrum a jeho úlohou je najmä sledovať súčasnú situáciu. V prípade riadenia boja sa jedná o riadenie bojovej činnosti. Pracovisko štábu brigády, ktoré pozostáva v podstate z 3 podpracovísk. Pracovisko pre mojich príslušníkov G6, to sú moji spojári, ktorí zabezpečujú teda komplexné spojenie za každej situácie. Pracovisko náčelníka štábu a zástupcu náčelníka štábu, a je to aj miesto, odkiaľ mám zabezpečenú možnosť vykonávať videokonferenciu s mojimi podriadenými jednotkami. V súčasnej dobe v rámci cvičenia je to poľský tankový prapor, maďarský motorizovaný prapor, mechanizovaný prapor ozbrojených síl Slovenskej republiky, samohybný oddiel z ozbrojených síl Slovenskej republiky a ďalšie pridelené jednotky. Moje pracovisko veliteľa brigády, ktoré je štandardne vybavené ako v poľných podmienkach, s mojou pracovnou mapou, so zákresom aktuálnej situácie a s dokumentami, ktoré potrebujem pre život. Vaše nápady na ďalšiu reportáž posielajte na adresu azimutredakcia@gmail.com.